Nachádzame sa v časti campaign details. V podstate veľmi jednoduchá časť, respektíve tab alebo jednotlivý jeden z krokov celej tvorby kampane. V tejto časti si definujete locations, respektíve languages, na ktoré chcete teraz zobraziť, respektíve komu chcete zobraziť vaše reklamné inzeráty. Je to identická časť, úplne povinná zo samotného AdWords editoru, ako poznáte, takže na ľavej časti si môžete vybrať miesto cielenia, v tomto prípade je to Slovakia, môžete si prípadne vyklikať ďalšie štáty, prípadne odklikom opäť odstrániť. No a na pravej časti sú teda jednotlivé jazyky cielenia, buď si cielite iba na niektorých pár, napríklad deselect all, v tomto prípade musíme stlačiť, teraz nemáme označený ani jeden language, to znamená, že si môžeme nájsť scrollovaním napríklad slovenčinu, prípadne German, English, proste štandardné jazyky, na ktoré sa cieľi na Slovensku. V prípade, že chcete označiť všetky jazyky, môžete použiť funkciu Select All alebo vybrať časť All Languages. Je to vlastne identické, či už dáte All Languages alebo Select All. Na spodku môžete vidieť miesto zobrazenia vlastne reklám, či už to bude v Google Search, alebo aj v Search Networku odklikom môžete tento checkbox vlastne odstrániť. No a v podstate, keď neviete, čo to znamená, tak tu si môžete dole prečítať, že kde sa tie reklamy budú teraz zobrazovať alebo nebudú zobrazovať.